Jesenné dielničky v Štýbore. To bol názov podujatia, v rámci ktorého sa vo štvrtok 10. oktobra v Mestskom centre sociálnych služieb stretli klienti domova sociálnych služieb Zeleného domu so seniorkami. Spoločne z najrôznejšieho, prevažne prírodného materiálu pripravili pestrú kolekciu ozdôb inšpirovaných jesennými farbami. Podujatie bolo súčasťou dlhodobého projektu Zeleného domu pod názvom Dielničky pre Skalicu, ktorý podporuje neinvestičný fond mesta Skalica.